Nahrávaš? OK, zdraví vás Stenon. Čakaj v roku 2014 nový album. Korytnačka. Predieram sa týmto svetom ako labyrintom. Bojujem, kráčam, aj keď som taký slabý pritom. Napäť svetom, umelým jak syntol. Utekáš tak rýchlo a na konci sa čuduješ, kde vôbec zmizol. Tak to je, bacha, aby ti vlak neušiel. Pri 70-ke to vrátiť späť bude nemožné. Života rieka doteká, ty vtedy staviaš hrádzu. No tu aj sprostý chápu, že nad všetkým strácaš vládu. Stinúť roky za minúty nejde, nešlo to asi jak stinúť za hodinu z Košíc až po Prešpor. Ale nevadí, hlavne že teraz žijem peckovo a nepripúšťam si raz, možno bude neskoro. Stačí mi pohľad na tie suché tváre plné vrások, ako pomyselné utekajú nadbehnúť pred smrťou náskok. Pravda je taká, brácho, nemajú na to nárok. Bezduchy starcov vyšlo tam zhora na večný spánok. Preto ber to ako výstrao, čo ti to vravím. Nejsom negativista, no nik ťa na to nepripraví. Podľa teba si v tom slabý, to hovorí každý diel na tebe, čo uznáš za svoje pravdy. Čas plynie každou sekundou, pozor nech neutečie. Smrtka sa oháňa každým dňom kruto a bezútešne. A ty čakáš, kým bude lepšie. Švihom sa preberá vec, že týmto tempom ďalej nezabehneš. Ako tam, kde si asi s tým spokojný. Život, čo prežívaš, je super. A čo tvoje sny? Dosiahol si Everest, alebo len kriva, aby si na svojej derniére ukázal, v čom je tvoja sila.